I want to be ninja. I want to be ninja. I want to chop, chop, chop Chow down, take Chow down to Chinatown. I want to be ninja. Dávaj, vítajte pri dnešnom videjku z hry Fortnite. Dneska to bude špeciálne videjko. Dneska sa budeme snažiť ukradnúť lavu a odísť ňou preč na Havaj. Mám tu aj svojho kamaráta Grola. Grol, môžeš pozdraviť. Zdravím. Nie, zdravím všetkých. Minulé video bol na jeho kanále, nezabudnite ho čeknúť, link máte, budete mať v popise. Dneska točím ja, toto videjko nevyjde v ten deň, kedy točím, čo im vylúto. Každopádne, ak toto pozerá... Nevie tak rýchlo strihať ako ja. Ja neviem rýchlo strihať, ale viem kvalitne strihať. Každopádne, ak toto pozerá niekto z mojich spolužiakov, tak vás pozdravujem. Či už ex-spolužiaci, alebo terajší spolužiaci, pozdravujem. Ruku zrasem, ruky boskávam, lice boskávam, všetko je... To je jedno. A nebudeme toľko toho ketať a poďme na to. Nemôže to byť také dlhé videjko. Gateway Sola? Skvality bobže chujú. Ja tam mám Sola, Kamil. RIP? Daj, páni, práve sme zistili, že Gateway sú Sola, za čo sa vám... Nebo niekto tu nevie pozrieť si dopredu, čo je to za mod. Pred minútou tam ešte boli skvady. Chceli sme natočiť duo skvady. Ideme normálne duál, no nič. Nič sa nedá robiť. No, nevadí. Aspoň niečo. Grol je fail, ja som fail. Všetko je fail na toto kanále. Dajme pani, dôležitá vec, poď ako autobus sa robí. Apenek. Apen už bolo. Dobre. Apen do minička už bolo, môžeme ísť do boja. Tu padá jeden typek akurát. Už ako. No. A koľko tímov? Neviem. 3 dokopy aj s nami. Teraz už len kdo koho pušne ako prvý. OK, mám ďalší kill. No, asi tak, kamo. Nemáš ma 2 na dvoch. Kamo, nevyžíraj. Ďalší tam išiel hore nebesky. Ja neviem, to sú teammatey. Podľa všetkého. Ja. Takže paráde 3 killy zatiaľ. D50. Yeah. PIZDA! KAMOŤ! NIE! Máš to, čo zabil ho. V tomto. Urašni ho, koľko sa máš inak lepšie na... ...daj ako on. NIE! Don't worry. Be risky. Kam môže byť náhoda, že v mojom dome nie je žiadna zbraň? Náhoda? Jahoda? Ja myslím, že nie. Ja myslím, že banán. Kill. To by dva mŕtvi. Dobre. Brusu nový, revoluční, fascinující, od tvůrců úspěšného nerzového kraječe zeleniny Pro B, od nejlepších evropských výrobců teleshoppingu, představuje nejoblíbenější tým snů mezinárodního teleshoppingu. Objevte nyní absolutní trhák roku, fantastickou sadu nožů Contour Pro. A pokud ihned zavoláte a objednáte si, získáte k ní druhou kompletní sadu nožů Contour Pro zdarma. Ojoj. No. Prečo bojuješ za mňa, za môj život? Tak. Prka, prka, nie, to je SNG. Ide na nich.
Kejda a pani, ešte raz ja veľmi pekne ďakujem, že ste si pozerali toto videjko až do konca, že ste to pozerali až sem. Ak sa vám obľúbilo, nezabudnite dať like, odber, koment, subscribe na Twitchi, všade hoďte. Zdieľajte ma, kde sa len dá, aby som mal čo najviac pozrieť, čo najviac lajkov, aby ma poznalo čo najviac ľudí, aby som mal veľa kamarátov, ktoré by som mohol zahrať konečne Fortnite s fanušikmi, ktorý som ešte nenatočil. Ak by ste chceli ďalšie takéto video s Grulom alebo s niekým, je mi to ľúto, že sme nemohli natočiť Getaway, pretože teraz to dali na sola, chceli sme ísť do skvady. Predtým to lebo niekto si to predtým nepozrel. Samozrejme, všetky Grule, už či všetko budete mať veľa v popise, nejako tie lavrine, že to tam není. Ešte raz pozdravím všetkých mojich spolužiakov, ktorí to dotiahli až sem. Ďakujem vám, všetkým vám divákom, ja veľmi pekne ďakujem ešte raz. Že ste to dopozerali. A ja som to dotiahol až sem. Prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Ak papáte, tak vám prajem dobrú chuť. A čaute. Čaute.